chýba vám zub na pohotovosť tu v okolí niekde? Nie, bol som. A kde ste boli? Tu za noci som. Pohotovosť je niečo také, keď vás večer bolí zub a musíte utekať večer. Áno, do žiaru. Takže vám to tu nechýba. Nemáte problém ísť? Nemám problém. Chýba vám zubná pohotovosť tu v okolí? Mali ste už takú situáciu, že ste museli vyhľadať lekára a museli ste cestovať, lebo najbližšie je až vo Zvolene? Áno, to mi asi je jasné známe. Máme zubného lekára až v Leviciach, kam cestujeme pravidelne. A zubná pohotovosť, myslím, len raz ju potreboval môj manžel a ten skutočne tiež musel vycestovať až niekde do iného okresu, myslím, že práve do tých Levíc. Takže v okrese, ako je Žarnovica, by niečo také malo byť, alebo aspoň žiari? Určite chýba. Ak neni tu, lebo ja teda nechodívam sem k zubárovi, ale ak to tvrdíte, tak asi máte pravdu, že tu nie je, tak potom chýba. Chýba vám tu v okolí zubná pohotovosť? Chvála Bohu, som nemusela využívať, tak ani veľmi nie. Lebo najbližšie je asi až vo Zvolenie a ľudia, ktorí majú teda problém, musia cestovať. Čo si o tom myslíte? Bolo by fajn mať niečo také aj tu, na blízku? No, neviem, či by sa tuto ten zubár uživil v tej pohotovosti. Asi toľko nemá tých pacientov možno, že by musel mať pohotovosť. Asi stačilo by si, myslím, že v žiari. Chýba vám tu zubná pohotovosť niekde na okolí? No, to hej, to by mohlo. No, síce je zubárka, ale... No, mohla by byť. Skôr, stretli ste sa už s niečím takým, že ste mali problém so zubami a naozaj ste museli cestovať niekde ďaleko? No tak ja mám lekára Žarnovici, zubára, nechodievam tam. Ale hlavne tá pohotovosť asi večer, to keď je urgent. Hej, to hej. Chýba vám tu v okolí zubná pohotovosť, lebo vieme, že najbližšie je až vo Zvolene. Áno, počas tehotenstva som mala také brutálne bolesti zubu, že som najbližšiu našla v Bratislave. takže áno, chýba. Takže aspoň v tom okresnom meste by niečo takéto malo byť? No, mohlo, ale neviem, či to naše zdravotníctvo, či nájde peniaze na to, aby mohol zaplatiť tých doktorov a vlastne všetkých, no. Takže nevdúfam to, ale bolo by to super, určite. Možno mnohým ľuďom tu v okolí chýba zubná pohotovosť. Chýba aj vám zubná pohotovosť, lebo vieme, že najbližšie je asi len vo Zvolene. Mali ste už taký nejaký problém, keď ste potrebovali a museli ste cestovať? Tak keď nám povolieval zub, tak voláko som to, ak sa hovorí, prečkal. Počkal som do toho pondelka, potom som išiel tu pani doktorky Brodzianskej na pohotovosť. A nie na pohotovosť, ako na ošetrenie. Takže vám to osobne nechýba, ale čo ľudia, ktorí majú naozaj ten problém a nevydržia a musia cestovať tak ďaleko? Tak samozrejme, ono, keď nie je tu v obci Hodruša Hamre, tak minimálne z tej Žarnovici by to malo byť, lebo to je dosť veľký spádový obvod. A čo sa týka Žarnovici a ďalšie obci okolo, tak tam by to malo podľa mňa byť. Aj čo sa týka pohotovosti lekárskej služby prvej pomoci, aj zubnej pohotovosti. To asi myslím, že by to malo byť. A chýba vám tu zubná pohotovosť, lebo ľudia, keď majú nejaký problém, napríklad večer akútny, tak cestujú až do Zvolena alebo niekde ďaleko. Čo si o tom myslíte? Malo by tu niečo také byť? Určite áno. Určite aspoň v tom žiari alebo niekde na blízku, pretože toto je už veľmi zlé, lebo keď už začnú boliť tie zuby, tak to už treba riešiť. Chýba vám tu zubná pohotovosť, vieme, že najbližšie je až vo Zvolene. Čiže mali ste už taký problém, že ste potrebovali? Ja som nemala, ale keby som mala, tak viem, že so zubnou pohotovosťou je všeobecne problém. Takže to by som uvítala určite, lebo zuby mám veľmi zlé. Chýba vám tu zubná pohotovosť niekde v okolí? Tak mne nie zatiaľ, no. Zatiaľ nie, no ale mala by byť, no. Lebo ľudia cestujú až do Zvolena, takže čo si myslíte, že malo by to tu v okrese byť? Malo by to byť, to zase takto chýba ľuďom. No. Chýba vám tu zubná pohotovosť niekde na okolí, lebo ľudia cestujú až do Zvolena kvôli zubnej pohotovosti. Mali ste už takú situáciu, keď ste potrebovali zubára, museli ste cestovať? Ja si myslím, že za stav svojich zubov je zodpovedný každý sám. To znamená, že dostať sa do stavu, že ma zuby bolia a... teda potrebujem pohotovosť, tak do takéhoto stavu, ak sa niekto dostane, tak sa tam dostane preto, alebo teda dostane sa tam vlastnou vinou. Takže mne zubná pohotovosť nechýba, pretože chodím zubárovi na pravidelné prehliadky a mám zuby potom tak, že ma nebolia. Čiže každý, kto sa o svoj chrup stará, nepotrebuje takéto akútne prípady? Nie len, že sa stará o chrup, ale celkovo o svoje zdravie.